Milí poskytovatelia, radi by sme vám v tomto videu predstavili našu novú funkciu v Purobotovi s názvom Predikcia úhrad, ktorá vám pomôže ešte lepšie plánovať ekonomiku vašej ordinácie. Funkciu predikcie v Purobotovi stále testujeme a preto budeme radi za vašu spätnú väzbu. Či vám všetko funguje, prípadne či by ste niečo pridali. Nová funkcia predikcie úhrad v Purobotovi vám pomôže sledovať ekonomický vývoj vašej ambulancie počas celého roka. Vďaka analýze dát a štatistickému modelu získate odhad vývoja úhrad aj upozornenia na nevyužitý potenciál. Funkcia a presnosť predikcia. Systém vychádza z tempa vášho vykazovania. Už v januári má predikcia presnosť okolo 85%, vo februári 90% a od marca až 95%. Vďaka tomu vidíte, aký objem úhrad môžete očakávať na konci roka a kde máte priestor na zlepšenie. Zobrazenie v Purobotovi. V prehľadnom dashboarde nájdete počet unikátnych a nových pacientov, vykázanú hodnotu zdravotnej starostlivosti a odhad maximálnej úhrady. K dispozícii sú aj grafy s medziročným porovnaním a priebežným saldom. Odhad vývoja v roku 2025. Tento graf zobrazuje vývoj vykázanej starostlivosti a maximálnej úhrady počas celého roka. Červená čiara znázorňuje skutočne vykázanú zdravotnú starostlivosť. Modrá čiara predstavuje maximálnu možnú úhradu, ktorú by ambulancia mohla získať pri efektívnom vykazovaní. Rozdiel medzi čiarami ukazuje nevyužitý ekonomický potenciál. Medziročný vývoj s odhadom na rok 2025. Tu porovnávame celkové hodnoty za 3 roky a odhad na rok 2025. Vidíme, že objem vykázanej starostlivosti aj možnej úhrady rastie. V roku 2023 sa úhrada a vykázaná péče takmer rovnali. Ambulancia čerpala veľmi efektívne. V roku 2024 už vykázaná péče mierne prekročila limit, čo môže viesť k nepreplatenej starostlivosti. V roku 2025 naopak predikcia ukazuje, že bez zmeny tempa ambulancia nevyužije celý finančný rámec. Unikátne rodné čísla. Tento graf sleduje počet unikátnych pacientov počas roka, podľa rodných čísel. Každá čiara zodpovedá jednému roku. Vidíme stabilný rast v každom roku a v roku 2025 je nárast ešte výraznejší. Tento trend je dôležitý, pretože rast počtu pacientov priamo ovplyvňuje výšku možnej úhrady. Priebežná úhrada. Tento graf porovnáva priebežnú priemernú úhradu s referenčnou hodnotou PURO. Oranžová čiara ukazuje aktuálnu predikciu. Modrá čiara znázorňuje hodnotu z referenčného obdobia. Keď je oranžová čiara nad modrou, ambulancia čerpá svoj potenciál veľmi dobre. Ak je pod ňou, znamená to, že existuje priestor na zlepšenie, či už vo frekvencii návštev alebo v štruktúre vykazovaných výkonov.